liečivé prostredie a zkrátka priniesli emóciu do tohto oddelenia, takže poprosím vás. Ja to zosynchronizujem to ja nejakým spôsobom. Na starom oddelení boli ešte mesiačiky, slniečka a zajačiky. Raz, dva, tri! Ja som sa tu prvýkrát zastavil v roku 1977 v porodnici, samozrejme spolu s mamou, takže pamätám si to, že tá nemocnica má dobré meno, ako maličky, takže neegoisticky sa chcem samozrejme aj poďakovať lekárom, ktorí ma zachraňovali neskôr, keďže som mal pubertu, ktorou som musel prechádzať a tá ma zdržala tiež na chirurgii a na áre. Tak ja chcem povedať, že veľmi vďačne vždy rád pomôžem deťom a detské oddelenie vždy patrí k takým oddeleniam, kde ja mám samozrejme spomienky veľmi hlboko. Môj dedo, doktor Mocák, pracoval niekedy ako detský lekár a pediatr primár na detskom, takže ja som si tam chodil po PM-ky. Preto lebo som občas potreboval tú návštevu, takže pamätám si to z takých svojich detských lied. A myslím, že